Dobrý večer, vážení poslanci, vážený pán kontrolór, dovoľte, aby som vás privítal na riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Program dnešného zastupiteľstva ste obdržali v pozvánke, pre okolnosť program prečítam. Prvý bod je otvorenie a schválenie programu, druhý bod voľba návrhovej komisie, určenie zapisovateľa a overovateľov zapisnice, po tretie kontrola uznesení a správ o činnosti obecného úradu, po štvrté správa nezávislého auditora o výsledkoch overenia účtovnej zavierky, po piaté je to prerokovanie návrhu zápisov do kroniky za rok 2022, po šiesté prejednanie a schválenie zmien a doplnkov číslo 1 územného plánu Slivník, po 7 žiadosť poľovníckeho združenia Hubert o využívanie priestorov zberného dvora, po 8 žiadosť občanov obce k územnému plánu Slivník, po 9 rôzne, je to vyhodnotenie akcie Deň obce Slivník, po 10 je diskuzia a po 11 záver. Ja by som, jeden bod som zabudol, by som navrhol, aby sme do bodu rôzneho zaradili ešte osúheť, lebo na to som zabudol, tak dávam o tom hlasovať, že či zaradíme ten bod osúheť do rôzneho. Dávam hlasovať, kto je za zaradenie toho bodu. Ďakujem, takže potom v tom rôznom bude vyhodnotenie a osúheť. Prečítam k tomuto bodu uznesenie, a to je uznesenie číslo 1/6 z roku 2023 k bodu otvorenie a schválenie programu rokovania. Obecné zastupiteľstvo Slivníku podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov schvaľuje program rokovania obecného zastupiteľstva s doplnením. Kto je za prijatie tohto uznesenia, kto je za? Zdržal sa niekto hlasovania, je niekto proti? Bod číslo 2 je voľba návrhovej komisie, určenie zapisovateľa a overovateľov zapisnice. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Davida Michalka a pána poslanca Patrika Bertu. Dávam hlasovať uznesenie číslo 2, prečítam úplne, k bodu voľba návrhovej komisie. Obecné zastupiteľstvo Slivníku podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona 369 z roku 90 zbierke o obecnom zriadení volí návrhovú komisiu v zložení pán poslanec David Michalko a poslanec Patrik Berta. Dávam hlasovať, kto je za to, aby pracovali tejto komisii, kto je za. Zdržal sa niekto proti. Potom za zapisovateľa určujem pani Bednarikovú, pracovníčku obecného úradu, a za overovateľov zapisnice určujem pána poslanca Peter Novák a pán poslanec Radovan Novák. Prečítam k tomuto bodu uznesenie, to je uznesenie číslo 3/6 z roku 2023. Bodu určenie zapisovateľa a overovateľov zapisnice. Obecné zastupiteľstvo Slivníku podľa paragrafu 11 odstavec 4 zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov berie na vedomie, že starosta určil za zapisovateľa Stanislavu Bednarikovú, administratívnu pracovníčku, za overovateľa zapisnice pána poslanca Petra Nováka a pána poslanca Radovana Nováka. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania.
Ďalším bodom nášho programu je bod číslo 3. Je to kontrola uznesení a správa o činnosti obecného úradu od predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva konaného dňa 30.6.2023. Posledné riadne zasadnutie obecného zastupiteľstva v Slivníku sa konalo 30.6.2023. Na tomto zasadnutí obecného zastupiteľstva boli prijaté uznesenia, ktorých plnenie je následovné. Uznesenie číslo 1/5 z roku 2023 bol ním schválený program rokovania obecného zastupiteľstva. Uznesenie číslo 2/5 z roku 2023 a 3/5 z roku 2023 boli splnené, ich plnenie vyplývalo priamo zo schválenia. Uznesenie číslo 4/5/23 bola ním zobraná správa o činnosti obecného úradu na vedomie. Uznesenie číslo 5/5 z roku 2023 bol ním schválený návrh plánu úloh hlavného kontrolóra na druhý polrok 2023. Uznesenie číslo 6/5 z roku 2023 bolo ním zobrané stanovisko k záverečnému účtu na vedomie. Uznesenie číslo 7/5 z roku 2023 bol ním schválený záverečný účet obce Slivník za rok 2022. Uznesenie číslo 8/5 z roku 2023 bolo ním schválené rozpočtové opatrenie číslo 1/2023. Uznesenie číslo 9/5 z roku 2023 týmto uznesením bolo presunuté prerokovanie zápisov do kroniky na dnešné rokovanie. Uznesenie číslo 10/5 boli ním schválené zmeny a doplnky číslo 2 územného plánu Slivník. Činnosť obecného úradu za uvedené obdobie. Začiatkom mesiaca júl som zabezpečil vzorku vody zo studne Baririt na rozbor. Vzorka je vyvesená na altánku na Baririte. Dňa 8.8.23 sme mali školenie k voľbám, ktoré sa budú konať 30.9.2023. Na podnet občanov obce sme zorganizovali 11.8. zájazd do Maďarska do Šarošpataku. Autobus zaplatila obec vo výške 295 eur a ostatné náklady hradili účastníci zájazdu sami. Dňa 28. sa konal Deň obce Slivník. Tu pri tejto príležitosti sa chcem poďakovať všetkým poslancom za pomoc pri tejto akcii. Vyhodnotením tohto dňa sa budeme podrobnejšie zaoberať v bode 9 nášho programu. Tohto týždňa sme mali prvé zasadnutie okrskovej volebnej komisie. V komisii je 10 členov a predsedom okrskovej volebnej komisie je pán Gašparík z Trebišova. Tohto týždňa som podpísal zmluvu s pánom Hodákom ohľadom financovania zmien a doplnkov číslo 2. Taktiež tohto týždňa sme zadali výzvu na správu o údržbu verejného osvetlenia. Za uvedené obdobie sme kosili cintoriny, ihrisko, mulčovali sme travu okolo ciest, vozili sme hlinu na zásyp okolo altánku na Baririte, zabetonovali sme časť cesty na školskom dvore, aby sme lepšie mohli prechádzať na ihrisko s technikou. Pracovníci aktivačnej činnosti pripravovali areál na deň obce, kosili trávu a čistili verejné priestranstva. To by asi za to obdobie bolo všetko. Má takto nejaké dotazy, alebo chce sa spýtať ku správe? Nech sa páči. Tak máme tú vzorku vody, ste hovoril, že som si povedal, že pitná je, ne? Povedal, Áno, vzorka vyhovuje, je pitná, nie je tam rozbor asi len zo 7 ukazovateľov, ale čo sa týka hlavne tých dusičnánov, tak toto akože normu spĺňa. Bolo by tam teda možno urobiť podrobnejší rozbor, ktorý je možno z nejakých 15 až 20 týchto rozborov, ale táto je urobená zo 7, takže vyhovuje, je tam to prepotené, je to vyvesené, takže si to môže každý ako pozrieť. Ja sa chcem spýtať ešte k tomu osvetleniu, to som pochopil dobre, že si podpísal zmluvu na osvetlenie? Nie zmluvu. Teraz sme mali zadané, že máme dať urobiť projekt je spracovaný, teraz ja ho prepošlem, lebo to som teraz dostal, prepošlem ho
Petrovi a Na pripomienkovanie. áno, na pripomienkovanie. Teraz prebehne výberové konanie. Podľa toho, že čo vlastne aj vy sa pozrite na to, aby sme s tým, kto vyhrá súťaž, mohli ešte konzultovať a vlastne sa potom dojednať na podpísaní zmluvy. Takže že ako takto je to rozpracované. Ja vám tie veci pošlem, to som dostal včera. Nebolo to predmetom ako zasadnutie, takže som už nechcel miešať, že vám to pošlem a neviete vedieť, či dneska sa budeme o tom baviť. Ale ja vám dvom pošlem, aby ste si to ľudia pozreli a potom sa budeme kontaktovať. V podstate po našich pripomienkach alebo po našich kolegov pripomienok, oni tomu rozumejú, keď budú tam nejaké pripomienky, oni to zabudujú do toho projektu a tým pádom ty potom podpíšeš zmluvu. Tak. Áno, bez toho, akože zmluva bude až posledné štádium, kedy povieme, že áno, ideme do toho, alebo nie. Keď vlastne nepodpíšeme zmluvu, tak to padne. Hej. Takže budeme to prejednávať, možno aj na budúce, lebo na ďalšom zastupiteľstve. Po prípade, keď bude nutné, tak urobíme mimo plán. Ja som sa aj chcel spýtať, že čo s tým je, lebo už sme tu jednali, neviem kedy, asi majú veľa tej roboty, ktoré podobne asi nestíhali. No s tým, keď to všetko akože prebehne, jak má, tak to vlastne povedal, že takedy v november by sme mohli začať ako s výmenou. Realizáciou. Pekne, no. Dobre. To čase by to povedal. No, ja hovorím toto, čo bolo povedané. Mne tie veci vám prepošlem, keď dneska nezabudnem, pripomiem mi dali potom, buď dneska, alebo zajtra vám ich potom prepošlem. Tam je situácia rozkreslená plus rozpočty a takže sa môžete to pozrieť. A ešte? Ja si myslím, že hovorím za seba, ale 100% aj za kolegov, keď bude treba nejaké mimoriadne zastupiteľstvo, treba zvolať, aby sme... Keď sa zideme tu na pol hodinku, prejednáme, lebo ja zmluvu bez toho, aby vy ste to schválili, tak akože nepodpíšeme. Hej, ja len hovorím na urýchlenie veci, lebo... Ale to je, nie je to akože malá finančná záležitosť, je to tam na 10 rokov, tak sme sa bavili predtým, takže že vlastne to je výmena 80 svetiel, ktoré stoja nejaké peniaze plus údržba a potom je tam aj platenie elektriny, že my už potom neplatíme elektrinu, len každý mesiac splat. Jasné, ale ja som tak myslel, že my sme aj na minulom alebo predošlom zastupiteľstve, ak sa to riešilo, že naši kolegovia, ktorí tomu rozumejú, preto hovorím, že ich to prepošlem, lebo včera som tie materiály dostal, toho týždňa sa to vlastne začalo s tým riešiť, že je ukončený projekt. Ja som myslel, že ako tú postupku robíme, aby bolo čo najvýhodnejšie pre obed a ako hovorím, že sme tu na to, aby sme to urýchlili kvôli tomu, že my sme teraz na ťahu, aby to mohlo ísť ďalej. Takže si myslím, že... Stále z toho bol nejaký prínos pre obed. Tak. 10 rokov. A že by na nás o 9 rokov nepozerali, čo sme to schválili, alebo... Samozrejme, tak kvôli tomu to hovorím, že keď tu bude dvakrát, tak dvakrát tu prídeme. Dobre, sme dohodnutí, teraz sa to vlastne rieši, prepošlem vám materiály, pozrite sa na to, po prípade môžeme zavolať aj tých z tých strany kompetentných a... Dobre, takže prečítam k tomuto bodu uznesenie. Je to uznesenie číslo 4/6 z roku 2023 k bodu kontrola uznesení a správa o činnosti obecného úradu. Obecné zastupiteľstvo Sliníku podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov berie na vedomie kontrolu uznesení a správu o činnosti obecného úradu. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Bod číslo 4 nášho programu, to je správa nezávislého auditora o výsledkoch overenia účtovnej závierky. Tento bod som vám poslal s pozvánkou, takže každý správu dostal.
Neviem, či je nutné teraz tú správu ako čítať, každý ste ju obdržali doma, je tam aj záver z tej správy, takže má takto, spýtam sa takto, má takto nejaké potom pripomienky, tu je potom tá celá účtovná uzavierka, keby na to mal, alebo chcel sa pozrieť, tu je kompletná správa, vám bola zaslaná. Neviem, keď chcete sa vyjadriť, nech sa páči. Tak aspoň ten záver asi si mohol prečítať pre občanov, aby vedeli, to na základe overenia. No. Takže správa nezávislého auditora pre štatutárny orgán a obecné zastupiteľstvo obce Slivník. Správa z auditu účtovnej zavierky. Názor. Uskutočnili sme audit účtovnej zavierky obce Slivník, ktorá obsahuje súvahu k 31. decembru 2022. Výkaz ziskov a strát za rok končiaci sa k uvedenému datumu a poznámky, ktoré obsahujú súhrn významných účtovných zásad a účtovných metód. Podľa nášho názoru priložená účtovná zavierka poskytuje pravdivý a verejný obraz finančnej situácie obce Slivník k 31. decembru 2022 a výsledku jej hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému datumu podľa zákona číslo 431 z roku 2002 zbierky o účtovníctve z nej neskorších predpisov. A potom na konci sa uvádza, že na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu v znení neskorších predpisov konštatujeme, že obec Slivník konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Podpísaná auditorka, inžinierka Paulina Paňacká. Takže správu máte celú, ktorú som prečítal ten výsledok tej správy. Máte nejaké dotazy alebo takto chcete sa k tomu spýtať, tu je spracovaná celá. Takže môžeme potom dať hlasovať. Keď nemá nikto nič k tomuto bodu, tak prečítam uznesenie, a to je uznesenie číslo 5/6 z roku 2023. Bodu správa nezávislého auditora o výsledkoch overenia účtovnej zavierky. Obecné zastupiteľstvo Slivníku podľa paragrafu 11 odstavec 4 zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov berie na vedomie správu nezávislého auditora o výsledkoch overenia účtovnej zavierky za rok 2022. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Bod číslo 6 nášho programu je prejednanie a schválenie. Pardon. Bod číslo 5, prerokovanie návrhu zapisov do kroniky za rok 2022. Tento bod sme riešili na minulom zastupiteľstve. Požadovali sme tam doplnenie kroniky. Kronika vám bola preposlaná, myslím, že ste dostali. Kto chcel, mohol si prečítať, myslím, že tam je 14 strán. Boli tam tie veci doplnené. Tak ja ju mám tu vytlačenú ako celú už po doplnení. Ja neviem, má to ešte nejaké pripomienky, alebo čo chce do toho doplniť, aby sme potom ju mohli schváliť a dať prepísať do písanej kroniky. No, škola bola doplnená, potom práce, ktoré sa robili, boli doplnené požiarníci. Dobre, takže že potom nemá nikto nič, že by sa ešte dačo doplňalo. Keď nie, potom
prečítam k tomuto bodu uznesenie. A to je uznesenie číslo 6/6 z roku 23 z bodu prerokovanie návrhu zápisov do kroniky za rok 2022. Obecné zastupiteľstvo v Slivníku podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona 369 z roku 90 zbierky obecnom zriadením znení neskorších predpisov schvaľuje návrh zápisov do kroniky za rok 2022. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? A teraz je ten bod číslo 6. Prerokovanie a schválenie zmien a doplnkov číslo 1 k územnému plánu Slivník. Tak ako som vám už pred zastupiteľstvom hovoril, je spracovaný ten elaborát. Ja zhrnem tie veci, aby ste vedeli, pýtajte sa, viem k tým veciam odpovedať. Ja vám poviem, že ako to vzniklo. Bol urobený územný plán, ktorý bol schválený v roku 2017. Následne na to boli k tomuto plánu od našich občanov dané žiadosti, ktorí s niektorými vecami nesúhlasili. Tým pádom sme v predchádzajúcom volebnom období schválili zmeny a doplnky číslo 1, kde podľa toho, kto mal podanú žiadosť, podľa toho sa tie zmeny zapracovávali do zmeny. Ja som vám ukazoval, že o čo sa jedná. Pre úplnosť vám ešte môžem prečítať, bolo podaných asi 15 žiadostí. Podala pani Jelková, potom pani Hužvarová, to keď neviete, že kto to je, jak je stará jednota za jednotou. Potom Kandrač Juraj, Berta Paťo, takisto, potom Jurko Imrich, to je sused, potom Michalková Ingrid, potom Žadanský Sokol Jozef, potom Ondová Viktória, Slivka Jozef, Rudolf Bašta. Potom sa riešil prístup na ihrisko, to je tá zmena číslo 2, ktorú teraz riešime osobitne. Potom Pavol Pálko, Rudolf Sokol, Monika Štensná a ešte, jak sa volajú tá števa? Popik. Tak on je ako 15. Oni bývajú takisto za jednotou, tam je úzka cesta a tam bola naplánovaná cesta až po Sabola, takže oni s tým nesúhlasili a takisto aj pani Hužvarová, to išlo cez ich pozemkov, takže ten Popik a Hužvarová to sú tí, ktorí za starou jednotou bývajú. Takto, aby sme vedeli, že takže vlastne to boli požiadavky občanov, ktoré boli zapracované do tých zmien. Ja už som vám to ukazoval pred zastupiteľstvom, ukážem vám ešte raz, ako to fungovalo. Vlastne je tu normálny územný plán, ktorý bol schválený v roku 2017 a táto fólia, čo je tu, sa prekrýva, to sú vlastne tie zmeny. Takže, aby vy ste vedeli, vy neschváľujete nič iné, len obavíme sa o tých zmenách, ktoré naši občania podali žiadosť a tie zmeny, ktoré boli zapracované, ktorým sa vyhovelo, ktorým nie, podľa toho, lebo rozhodujú to aj iné orgány o týchto veciach, ale z toho, čo pozerám, tak väčšina bola akože vyhovených. Sú tu nakreslené tie lokality, sú označené, je tých lokalít 7, a tak jak som vám ukazoval, vlastne keď to prekryjeme, tak sa tie vrstvy prepária aj. To znamená, že teraz bude spracovaný ten nový elaborát, ktorý už bude s týmito zmenami, že už to bude aj ten spodok a vrch už bude podľa nového.
Takže vy teraz neschvaľujete nič iné, len tie zmeny, ktoré sa v tom výkrese zmien uskutočnili. To znamená, že bude starý územný plán platí, tak jak je, plus zmeny v tom starom územnom pláne. Takže do budúcna, keď niekto požiada, ale už vlastne aj máme tie prípady, kde sme sa ľuďom zaviazali, že pri tých ďalších zmenách, ktoré bude robiť obec, takže tie zmeny potom sa zapracujú. My sme na túto akciu dostali zo štátu 8700 €, to znamená, že bolo to dotované štátom, my by sme tie zmeny mali dneska schváliť, v prípade neschválenia zmien vlastne nie je to ukončené, potom by sme museli tie peniaze vrátiť. Ale z toho, čo je tu urobené, ukazoval som vám, keď chcete, ešte raz môžeme pomaly prejsť, že tie zmeny, ktoré občania požadovali, sa im vyhoveli. Tak keď môžem za radom, aby ste boli v obraze, potom, tak jak som čítal, pani Jelková mala cez svoj pozemok nakreslenú cestu, teraz sa to vyriešilo tak, že cez jej pozemok cesta nebude prechádzať, ale na konci záhrady bude urobený otoč, to znamená, že sa malo po Kostolnej ulici cez pozemok Jelkovy prechádzať a cez Zahumne, cez Cencúrov dole, ku starému cintorínu. Takže teraz cesty budú, že sa nebude prechádzať cez Jelkov pozemok, ale bude vzadu otoč a takisto, jak teraz funguje, že otoč pri Pána Baču. Potom pani Hužvárová, to som vám hovoril, to je jednota, stará jednota, tam je úzka cesta, takže tam je proste pre osobné auto je to v poriadku, ale čo sa týka už nákladných aut a že by tam bola cesta, lebo mala ísť potom od starej jednoty až ku Marty Savolovej a vlastne na hlavnú cestu. Hej. Takže že tam je, od Marty Savolovej príde, ale je urobená otoč na pozemku už teraz poslanca Davida Vykok. Potom Juraj Kandrač, on tam požadoval, lebo má záhradu pri ceste a na to, že sú tam 3 deti, tak požadoval, aby sa tie pozemky, záhrady dali zmeniť ako na stavebný pozemok. To tiež bolo vyhovené. Potom pán poslanec Berta a pán Jurko, preto čítam nahlas, lebo oni majú postavené domy, vlastne domy stoja, domy sú skolaudované a sú postavené na záhrade. Hej. To znamená, že tam sa zakreslila ako stavebný pozemok. Potom ďalej pani Michalková, to je ten pozemok a cesta, čo boli tu minule, pán Bašta a pani Horňáková, vlastne cez ten pozemok, cez Baštov pozemok aj koniec záhrady, aj pozdĺž prechádzala cesta, tak táto je zrušená, je tam nakreslené ako zástavba. A s tým, že minule, keď tu boli pán Bašta s pani Horňákovou, že sme im prisľúbili, že tak som hovoril, že pri tých ďalších zmenách sa zahrnie do úprav. Vlastne každé 4-5 roky má obec ako nárok na nejakú dotáciu zo štátu. Ale hovorím, že my aj teraz robíme zmenu číslo 2, ale tá zmena číslo 2 je platená osobou, ktorá tú zmenu vyvolala. Aj to sme sa bavili minule o tom. Potom Žadanská, Andorková, to je vlastne pozemok pri cintoríne, kde takisto je postavený dom a bol kreslený na záhrade, takže takisto. Potom Sokol Jozef, to je Sokol tu Patev, tam je postavený dom, takisto bol postavený na záhrade, tak je tam teraz zmenené na stavebný pozemok. Potom ďalší pozemok, Ondová Viktória, to je posledný pozemok dole na Parádnej ulici.
Takisto dom, by som povedal, že už starší dom a je kreslený na záhrade. Neviem prečo to nedali do zastavby, keď dom tam stal. Potom Slivka Jozef, on vlastne pripomienkoval tú cestu, čo prechádza ako od bašty ďalej, tak teraz vlastne on je z toho vybraný a je tam urobená otočka. Ketely nie sú zokrvované s Birčánskou ulicou. Z Birčánskej ulici bude urobená otoč a potom z Ketelskej zase otoč. Potom je tu Monika Šťastná, ona má pozemok taký polhektarový na konci ulice Parádnej, jak je prečerpávačka, tam dozadu má tam polhektarový pozemok. Ona mala požiadavku, že pre občiansku vybavenosť obce, tak vlastne tá občianská vybavenosť bolo zobrané do občianskej vybavenosti. No tak myslím, že som vám tie veci povedal útome. Keď chcete, sa spýtajte. No, cestu už nespomínam, lebo už ju vlastne riešime teraz v tých zmenách číslo 2, kde má byť prekreslená na občiansku vybavenosť, to sme sa bavili minule o tom. No a ešte tu myslím tento pán Sokol, on tiež mal tam nakreslené akože výstavba na záhrade, tak zo začiatku s tým akože nesúhlasil, potom keď to bolo vysvetlené, že vlastne do budúcna tam môže potom stávať, tak vlastne tú žiadosť stiahol, takže už toto sa neriešilo, ostalo to v pôvodnom stave, tak jak bolo navrhované. To vysoko? Rudo. Tam ako zadná vaša ulica, hej, tam je kreslená, všetky záhrady sú ako, že môžu tam robiť výstavbu. A on vtedy akože, že nechcel, že chcel vybrať, ale potom to sme sa rozprávali o tom, že ten pozemok len zhodnotí, hej, lebo keď do budúcna takto to bude chcieť stavať, tak nebude môcť tam postaviť, lebo bude mať tam záhradu. Takže raz má vlastne záhrad tak ako ostatní. Teraz keď kto chce stavať tam na tom záhrubní, tak môže, lebo je tam, však už tam jeden dom stojí, ten Jacko, myslím sa o. Ten Jacko je vyriešený, to on riešil teraz? No, on má nakresliť ako zastávané časti, hej, takže... To pýtam, teraz hovorím o tom. Hej, on má, lebo vie v zastávanej časti, ako... Takže k tomu, čo sa týka tých vecí, môžete pozrieť, ja vám to môžem dať aj kolovať, ukazoval som vám, môžete prejsť, pozerajte na 3 a 4, hej. K týmto veciam obstarávateľ, ktorý mal na starosti obstarávanie, spracoval uznesenie a potom všeobecné záväzné nariadenie, ktoré by sme mali dneska schváliť. Takisto ku týmto vyhodnoteniam 10.1.23 a 9.2., to znamená, že za mesiac sa malo pripomienkovať k týmto zmenám. Všetky tie zmeny, kde sa posielali, všetky tie zmeny, pripomienky sú tu ako vyhodnotené, takže keď ste si všimli, v tom uznesení tam je takisto napísané, že súhlasí obecné zastupiteľstvo s vyhodnotením pripomienok podaných v rámci prerokovania dokumentácie územného plánu obce Slivy. Vlastne tu sú tie vyhodnotenia od jednotlivých inštitúcií, je to všade ak to zaujímavé, môže to pozrieť, ale o tom uznesení sa jedná o tie vyhodnotenia, ktoré sú spracované.
vysvetľoval, že to s tou fóliou funguje, to keď si nadvihnete, tak jedna vec možno, keď teraz riešime ten územný plán, neviem, ako sú na internete zverejnené tie územné plány, lebo nie je súlad vlastne s tým, čo je schválené a čo je na internete. Lebo jeden pán do okolnosti sa napýtal, že tu má pozemok Slivníku, platí územný plán, ktorý je tento. Na tom tam je zakreslené, že má zelený pozemok, vlastne sa tam nemôže stavať. A on mi ukazoval na mobile dookola, že on si na internete našiel niekde vyťahnutý územný plán Slivníka a tam bolo, že má červené, tak sa hádal, že červený je zastavba. Tak som mu vysvetlal, že platí to, že tamto keď je chyba, ale že nechápem, prečo je to na internete takto zverejnené. Takže neviem, či to tá spoločnosť, alebo tak... Ja neviem, ja som bol aj tých architektov, tak on hovoril, že platí to, čo ja mám opečiatkované a toto je platné. Takže tam na tom internete, neviem, či takto zmenil farbu, alebo neviem, len vlastne nedorozumenia vznikajú, lebo on prišiel do Slováku, že on tam chce stavať ale ja som povedal, že ja mu tam nemôžem vydať stavebné povolenie. No, takže to nie je možné, lebo tam on to tak má kreslené. No. Takže určite také nezrovnalosti sú. Ale platí toto, čo my máme schválené a opečiatkované. Takže toto, čo máte pred sebou, tú verziu, tak toto je plán. Ja akorát mám otázku, že asi všetky zmeny sú iba na podnet občanov vlastníkov. Písomné žiadosti máme, aby sa nestalo niečo, že niekto príde tu tiež o 5 rokov, niekto na miesto nás a povie, že tu nič není, čo to sa schválilo, že proste máme tiež žiadosti. Takto, ja som hovoril, ten územný plán prvý, ten platí. A on pokiaľ si nežiadal nejakú zmenu, on tam nakreslený je. My teraz riešime len tie zmeny, ktoré som od občanov požiadal. Takže toto je zmena číslo 1. To znamená, že ten dotyčný pán, keď takto príde a nebude súhlasiť s tým, to znamená, že on nebude súhlasiť možno ešte s tým pôvodným plánom. Lebo teraz zase mal možnosť sa vyjadriť od 10. januára do 9.2. sa mal možnosť vyjadriť ku zmenám. A pokiaľ sa nevyjadril, to znamená, že s tým súhlasil. Že tie zmeny, ktoré teraz schválené, ovplyvnia zase nejakých susedov, vlastníkov. No, nemali by ovplyvniť, lebo keby ich ovplyvnili, tak sa mali potom požiadať, ako mať pripomienky potom. Ale keď nedali žiadosť, že by sa niečo nepresunulo z jedného pozemku na druhý a ten dotyčný o tom nie je. Nie sú tam také veci, lebo väčšinou tam boli tie tri domy, napríklad, čo sú postavené a boli na záhradách, to znamená, ja som im vysvetlal, že to mohlo ostať ľudne tak, len teraz napríklad konkrétne tu Patrik má dom a teraz keby prišiel, že chcem postaviť nejakú garáž vedľa ešte, tak mu nedám povolenie. A to som im vysvetloval, že treba to dať zapracovať, aby tam mal z toho stavebný pozemok, aby sa dalo potom do budúcna stavať. To isto jeho svokor. Dom postavený a ako kreslená záhrada. Takže čo to berie, lenže by ako my sme... Takže tie zmeny, ktoré sú... Firma nepresunula na súkromný pozemok niekoho... Ja viem, že teraz sme urobili zmenu a teraz príde sused a povie, že on s takou zmenou nesúhlasí, že neviem, asi tak, ale... Ja som mal prakticky cez záhradu, tiež potiahnuté cestu a takto. Nechali sme tu, tak som povedal, že nech ostane teda otoč na môj pozemku, lebo tu tak čo chceli Huzmarovci a tí druhí, ktorí tam sú poza jednotu. Tá úzka cesta to malo byť tak celé prepojené, tak som povedal, že záhrada je tam veľká, tam tak či tak sa stavať ani v najbližšej dobe sa nebude stavať. Tak sme to spravili tak, že ostáva otoč, akože na našej ceste a vtedy sa komunikovalo aj so susedmi tam okolitými, čo vlastne keď mi to prechádza cez záhrady, tak hovorili, že to akože nemajú k tomu také pripomienky, že tam sú obrovské záhrady, že zbytočne to
Takže s nimi to bolo jednané, vlastne ďalšie tam tá cesta, prakticky tiež ostala otoč na tom našom, ale to sa bude riešiť, to sme riešili vtedy, čo boli Baštovci a Teta Horňáková. Vlastne tam do budúcna asi najoptimálnejšie riešenie by bolo dať tú otoč prakticky o 2 pozemky, 3 ďalej. Tam vychádza za Gabim Tačarom vlastne, hej, tam keď registrujem, možno menej, tam hej, po Zaketeli ide ďalej, cesta tam už je len taká poľná a vlastne končí pri Gabiho Tačara vlastne, hej, a potom už sú dlhšie záhrady, kde to obchádza, hej, a teraz teda cesta je naplánovaná, že to ťahá krížom, tak potom keď do budúcna by bola zmena, že by sa dala ku Gabimu tá otoč, lebo tam aj reálne tá cesta je, a ostatné myslím, že nie sú také, že by išli cesty. Lebo sme tým schválili niekomu ďalšiemu, nejaký naštovili a zase... Nemali by sme, lebo hovorím, že ten dotyčný mal možnosť potom sa vyjadriť mesiac, 30 dní k tomu bolo. No, to zase niekedy nestačí, alebo... Tak nestačí, no, lebo vidíme, že ako to bolo aj predtým, že tiež bolo vyvesené a potom sa zistili nezrovnalosti, no, tak... A to bolo oslované, vyslovene, čo boli tie problémy. Tak aj ten pán Slivka, čo tam je, tak nesúhlasil v tej nemá. Áno, tak sa im vyhovelo. Takže bolo jednané s tými ľuďmi vlastne. Dobre, takže ešte k tomu, takisto som vám tam napísal, že VZ, Všeobecné záväzné nariadenie k týmto veciam ste si mohli nájsť na našej stránke, lebo tam to bolo zverejnené, lebo muselo byť 15 dní predtým. Je to dosť obsiahlý materiál, lebo tu sú napísané veci, ktoré tam aj sa píše, že ktoré sú preškrtnuté, neplatia zmena a tak ďalej, takže neviem, kto si pozeral, ale k tomu je to ako všeobecné záväzné nariadenie, ktoré je pripravené spolu s tými vecami, čo sa robili, je to tu podchytené v tom všeobecnom záväznom nariadení. Nariadenie hovorím, že bolo 15 dní zverejnené pred našim zastupiteľstvom. To znamená, že podmienku sme dodržali, keď neviem, či ste si to takto pozerali, či nie, lebo toto je takisto predmetom, ako spolu dneska by sme mali potom odsúhlasiť to uznesenie a všeobecné záväzné nariadenie k tomu. Je to spracované v tom uznesení všetko, tak neviem, máte nejaké k tomu ako dotazy, či prečítam potom uznesenie, lebo uznesenie je dosť rozsiahle. Takže potom ešte sa vyjadrite, keď. Je to uznesenie číslo 7/6 z roku 2023 k bodu prejednanie a schválenie zmien a doplnkov číslo 1 územného plánu Slivník. Obecné zastupiteľstvo v Slivníku podľa paragrafu 11 odstavec 4 zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov po A. Berie na vedomie stanovisko okresného úradu Košice, odbor výstavby a bytovej politiky, číslo okresného úradu Košice 2023, číslo je 030304-002 zo dňa 28.6.2023 k preskúmaniu dokumentácie územný plán obce Slivník. Zmeny a doplnky číslo 1 podľa paragrafu 25 zákona číslo 50 z roku 1976 zbierky o územnom plánovaní a stavebnom poriadku stavebný zákon v znení neskorších predpisov. Po B. Súhlasí s vyhodnotením pripomienok podaných v rámci prerokovania dokumentácie územný plán obce Slivník, zmeny a doplnky číslo 2. To tie zmeny sú tie číslo 1. Tie vyhotovenia pripomienok, to som vám tam ako dal. Po C schvaľuje podľa paragrafu 26 odsek 3, paragraf 27 odstavec 3 a paragraf 31 odstavec 1 zákona číslo 50 z roku 1976 zbierky o územnom plánovaní v stavebnom poriadku znení neskorších predpisov a vo väzbe na paragraf 11 odstavec 4 písmena C a paragraf 6 odstavec 1 zákona číslo 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov
územný plán obce Slivník, zmeny a doplnky číslo 1 a po druhé to všeobecné záväzné nariadenie obce 1/2023, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť zmien a doplnkov číslo 1 územného plánu obce Slivník. Takže tu sa bavíme o tom VZDN-ku. Potom po D žiada starostu obce prostredníctvom odborne spôsobilej osoby pre obstaranie územného plánu obce Slivník, zmeny a doplnky číslo 1. Poprvé, zabezpečiť v súlade s paragrafom 6 odstavec 8 zákona číslo 369 z roku 90 zbierky v znení neskorších predpisov vyhlásenie všeobecne záväzného nariadenia obce číslo 1/23 k záväzným častiam zmien a doplnkom číslo 1 územného plánu obce Slivník. Po druhé, označiť dokumentáciu schváleného územného plánu obce Slivník, zmeny a doplnky číslo 01 schváľovacou doložkou v súlade s paragrafom 28 odstavec 1 stavebného zákona. Po tretie, zabezpečiť v zmysle paragrafu 28 odstavec 5 stavebného zákona vyhotovenie registračného listu a doručiť ho úradu pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky s kópiou uznesenia o schválení. Po štvrté, zabezpečiť v súlade s paragrafom 28 stavebného zákona uloženie dokumentácie územný plán obce Slivník, zmeny a doplnky číslo 01 na obecnom úrade v Slivníku, na príslušnom spoločnom stavebnom úrade a na okresnom úrade Košice odbor výstavby a bytovej politiky. A po piaté, zverejniť v súlade s paragrafom 27 odstavec 4 písmena A a B stavebného zákona záväznú časť zmien a doplnkov číslo 01 územný plán obce Slivník vyvesením na úradnej tabuli s doručením dotknutým orgánom štátnej správy. To by bolo celé uznesenie, ktoré takto bolo spracované spracovateľom územného plánu. Takže, neviem, chcete sa k tomu ešte vyjadriť, k tomu uzneseniu, aby som potom dal hlasovať? Ja by som doplnil, že netreba ten územný plán brať, že je to dogma. Ten územný plán sa bude vyvíjať, lebo ten územný plán, na to sú zmeny a doplnky, jednak zo života obce možno sa vyskytnúť nejaké zmeny doplnky, jednak územný plán sa prispôsobuje regiónu, rozvoju regiónu, keď náhodou dačo aj región budete ho musieť meniť. A po ďalšie, myslím, že raz za 4 roky aj tak sa k tomu obec má povinnosť vrátiť a prehodnocovať. Čiže dačo neudialo za 4 roky. Čiže nie je to dogma, to sa vyvíja ten materiál, čiže netreba to tak, že teraz na to schválite a už je to nemenné, hej. Tak, jak sme tu už povedali, ten územný plán pôvodný, ten platí. My teraz schvaľujeme zmeny a doplnky, ktoré som vám prečítal na žiadosť našich občanov. Takže ja si myslím, že sme povedali všetko k tomu. To znamená, že na ďalšie obdobie po tých 4 rokoch ľudia môžu žiadať o ďalšie zmeny, keď budú vyžadovať. Áno, a teraz, keď takto príde, mu poviem, že nech si podá žiadosť, ja ju tu zaevidujem a ju budem viesť ako v evidencii a pri najbližších týchto úpravách sa tie zmeny zahrnú. Alebo potom môže byť ten prípad, čo máme teraz, zmena 02, že príde osoba povie, že na vlastné náklady si to uhradí. To je ďalšie. Ale toto, čo sa týka nás, obecného zastupiteľstva, my schvaľujeme tie zmeny teraz, takže územný plán, my s tým nerobíme nič, len zmeny, teda o tých zmenách. Takže ja si myslím, že prešli sme si ich, to znamená, že Baštovci a Vinakovci majú už zavidovanú tú žiadosť na ďalšie obdobie. Áno, a teraz v ďalšom bode im dáme k tomu aj uznesenie, ktoré pošleme, aby mali aj doklad o tom, že to bolo prejednávané a schválené. Dobre, takže keď nikto nemá k tomu uznesenie, som prečítal, potom dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Dobre, ďakujem.
Ďalším bodom nášho programu je bod číslo 7, je to žiadosť Poľovníckeho združenia Huber o využívaní priestorov zberného dvora. Takisto som vám poslal žiadosť, bola poslaná pri pozvánke. Pre úplnosť ešte prečítam žiadosť o využívaní priestorov zberného dvora. Týmto vás žiadame o možnosť využívania stavby a oploteného pozemku zberného dvora pre účely Poľovníckeho združenia Hubert Kuznice. Za poskytnutie týchto priestorov uhradí Poľovnícke združenie Hubert Kuznice sumu 200 eur ročne. Poľovnícke združenie bude pomáhať pri kosení areálu a udržiavaní objektu. Poľovnícke združenie nevylučuje možnosť využitia týchto priestorov aj ostatnými občanmi obce. V prípade kladného vybavenia tejto žiadosti Poľovnícke združenie žiada o vyhotovenie zmluvy o nájme týchto priestorov. Takže toto bola podaná žiadosť. Jedná sa o budovu, ktorá je postavená, sme tam boli aj pozrieť predtým, postavená na pozemku bývalého družstva. Takže teraz je tam urobený nájom. Obec má urobený nájom. Takže my sme na to, že sa tá budova nevyužíva, lebo už 10 rokov od toho nájmu sa nevyužíva, ani tie priestory sa nevyužívajú, tak zo strany Poľovníckeho združenia bol záujem, či ju nemôžu oni využívať. Preto tento bod teraz riešime, ale keď sme začali tento bod riešiť, sme tu prišli na nejaké veci, ktoré treba dať potom do poriadku, lebo je urobená zmluva o nájme a prenajímateľom je pán Novák Milan starší a nájomca je obec Slivník. Takže je tu urobená nájomná zmluva, ktorá je urobená na obdobie od 7.10.2013 do 31.10.2027. To znamená, že na 14 rokov bola zmluva urobená. Teraz, keď vlastne som sa začal zaoberať tým nájomom pre Poľovnícke združenie, tak som vlastne v tej zmluve vyčítal, že článok 4, práva a povinnosti nájomcu a prenajímateľa, tam odsek 2 hovorí, že nájomca nie je oprávnený dať predmet nájmu do podnájmu alebo inej dispozície tretej osobe bez predchádzajúceho písomného súhlasu prenajímateľa. To znamená, že musíme potom požiadať v takom prípade. Za porušenie tejto povinnosti má prenajímateľ právo požadovať od nájomcu zmluvnú pokutu vo výške 20 eur za každý začatý deň trvania porušenia tejto povinnosti. Nájomca sa súčasne zmluvnú pokutu podľa predchádzajúcej vety zaväzuje zaplatiť na základe prenajímateľom vystavenej faktúry. Takže tento bod tu hovorí, že musíme požiadať, keď by sme chceli dať do prenájmu. Obec za tento pozemok je tam 592 metrov štvorcových, obec platí 373 eur ročne prenájom. No ale teraz, keď vlastne sme sa tu dočítali, že treba dať tomu súhlas, tak budeme musieť potom postupovať ináč, keby sme to chceli dať do prenájmu. Za to obdobie je to zmluva ešte september 2013, to znamená, že teraz bude 10 rokov. Obec to zatiaľ nevyužila, lebo je to dosť ďaleko od obce a vývoz už sme sa bavili aj v minulom volebnom období, že vývoz je zabezpečený prostredníctvom tých stoisk a potom od občanov. To znamená, že nie je dôvod vyvážať z obce na dočasné úložisko komodity a potom ich zase
zvolať nákladné auto, alebo neviem, a zase ich potom prevážať ďalej. Takže zatiaľ tie priestory sa nevyužíva ich nikto. No, tak preto z tej strany poľovníckeho združenia bola podaná žiadosť. Len, hovorím, teraz prišli na to, že nie je to až také jednoduché, treba jednať vlastne o ďalšom prenájme. Má takto k tomu nejaký, alebo chcete pozrieť na... No, ja môžem... No, nesovať. Trošku my, keď vyplatíme 370, neviem koľko... 373. Že by sme to my dávali za 200 € ročne. To... Už tá suma je asi nízka oproti tomu, čo platí obec. Keď by si to dával do prenajmu, a že tam je tá klauzula, ktorá asi je štandardná, lebo je to keď sa prišlo nejakých špekuláciám, že niekto si najmä lacnejšie a tomu dáva za drahšie. To je, ako čo sme sa bavili, ja som to zisťoval aj ľudia, že to je štandardná klauzula v každej zmluve, ktorá tu sa dáva do nájmu. Keď niekto niečo dáva do nájmu, tak sa tým istí, aby ten nájomca nedal si nejaké špekulácie, že tam si za napríklad, alebo keď bolo tu opačne. No, ale v našom prípade sme to robili opačne, lebo keby sme dali my nájom na 500, tak už je to ten prípad, čo ty robíš. Áno, ale to je všeobecné, áno, tak to myslím, že to je taký štandardný, ale aj tak, aj keby, no to my tu môžeme, keď pán Novák s tým bude súhlasiť, ale určite, aspoň, že by, keď už sa tam niečo bude robiť, tak nie 200, ale tých 375. Môj názor je... Ja som čítal to zo žiadosti, oni takto ako formulovali. Ja keď môžem tomu niečo povedať, je to môj otec. Konkrétne to musí s ním hovoriť, lebo vlastníkom je on. Druhá vec, tá zmluva, jak Peťo hovorí, je štandardná a bolo to určené na určitý účel, a že by sa nemohlo s tým manipulovať, lebo aj ty, keď kúpiš byt, tak tiež neurobíš s nájomcom takú zmluvu, že on to môže prenajímať tretiemu, štvrtému, piatému a tak, takže ja si myslím, že toto je v poriadku. A v tejto veci treba zvolať jednanie mojim otcom a riešiť s ním. Tomu ja nemám čo povedať osobne. Lebo ja som až teraz tak podrobne prešiel, keď vlastne mám tu žiadosť, tak som prešiel, tak tam je. To znamená, že neurobil som to, lebo keď som urobil zmluvu bez toho, že by sme prejednávali, tak by bola neplatná. To znamená, že som tomu predišiel, prejednávame to tu a z toho potom vyplýva takto, že riešenie je, tak je už aj tu bolo povedané, že aj tu sa píše, že s písomným súhlasom prenajímateľa. To znamená, že ja by som mal potom písomne vyzvať prenajímateľa o stanovisko, on by mal potom písomne odpovedať a potom by sme k tomu zaujali stanovisko. Lebo môže byť stanovisko, že nebude súhlasiť, tak potom sa nemôžeme baviť o iných veciach. Ja by som, keď ja môžem povedať tomu, ja by som na tvojom mieste urobil to tak, že by som tvoril jednanie, starosta, majiteľ, poľovníci a vzájomnú komunikáciu, čo tam vlastne oni chcú robiť, jakým účelom a tak ďalej, a tak ďalej. Môže i tak, ale zase, že by sme sa nevyhli tomu, čo hovorí zmluva, že o písomný súhlas, takže aj ten písomný súhlas... On sa bude pýtať, za jakým účelom to je, no, tak to tam chcú robiť a tak ďalej. Združenie vlastne to chce využiť len ako chatku. Vlastne v zmysle, že nič, že by sa tam niečo predstavovalo, robila, tak tam sú tie dve vlastne miestnosti, ktoré tam sú s tým, že je tam striežka vlastne ako keby nad terasou, teoreticky to vlastne vie plniť účel altánku, že je to prekryté. S tým, že by malo združenie, vlastne sme už v rámci združenia dlhšie chceli nejakú chatku, sa to riešilo, lebo majú niektoré združenia chatky, len tak teoreticky, keď niekto má nejakého hostia napríklad na poľovačku, alebo to takto vie, že vedia využiť tú chatku tak, že napríklad by tam nedal prestať, že nemusí domov ťahať hostia, tak keď dostáva napríklad z večera do rána na poľovačku a tak a raz, dvakrát do roka
spraviť tam nejaký guľaš alebo niečo také, že zmysel združenia len v tom možno perspektíve, keď som hovoril tam aj s výborom, aj tak, že keby sa možno raz tam dotiahla elektrina, že možno presunúť ten box, ktorý je vlastne pri starej škole, aby išiel tam, ale to len v takej teoretickej rovine bolo, keby to fakt len... Otázka bola na mieste, že keď vypovedá tú zmluvu s obcov a urobí novú zmluvu s tým poľovnickým zväzom už pán. No nie, majetok je obecný, aj pozemok je pána Nováka, majetok je obecný, takže tam by sme mali zase iný problém, hej. Jasné. Že vlastne združenie by fakt chcelo len ako chatku využívať s tým, že my ako združenie by sme to vlastne kosili, udržiavali pozemok a tak ako bolo v zmluve, že ak by niekto mal napríklad z občanov alebo tak požiadavku, že chce tam ísť poupekať, či by sa dalo, tak myslím, že sa umožní, keď je tak, jak na haciendu chodia tam to poučanie, že dá to poupekať a také, tak keby sa ja som to kvôli tomu povedal, aby sa môjmu otcovi, pánovi Novákovi vysvetlilo tak, akým účelom. Tak aj vám som to chcel pomočiť, že... Hovorím teraz, že aký nám návrh, jak poslanec. Dobre. Len aby aj vy ste vedeli, že vlastne na účel, keď je to obecná budova vlastne. Takže fakt len ako chápka by to malo slúžiť. Takže záver je, že tú ženosťou sa môžeme zaoberať, až keď bude nejaké stanovisko. Poďme ďalej. No, mám tu pripravené za to, máte uznesenie, skúsim prečítať potom k tomuto bodu uznesenie, či môže to tak byť. Je to uznesenie číslo 8/6 z roku 2023 k bodu žiadosť poľovníckeho združenia Huber o využívanie priestorov zberného dvora. Obecné zastupiteľstvo v Slivníku podľa paragrafu 11 odstave 4 zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov ukladá starostovi obce v zmysle zmluvy, aby požiadal o súhlas prenajímateľa a zvolal stretnutie poľovníckeho združenia Obec a pán Novák. Dávam hlasovať, potom kto je za prijatie tohto uznesenia, kto je za. David. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Potom 8. bod nášho programu je žiadosť občanov obce k územnému plánu Slivník. Myslím, že tento bod sme už v časti rozobrali aj v tom našom bode číslo 6, keď sme sa rozprávali o tom, že na minulom zasadnutí tu bol pán Bačka, bola tu pani Horňáková, kde vlastne pripomienkovali ten územný plán, že nesúhlasia s tou cestou na konci záhrad. Vlastne tu sme im to vysvetlili, že tie veci, čo sa týkajú územnej zmeny číslo 1, sú zatvorené a vlastne oni aj s tým súhlasili a vtedy sme im povedali, že na nasledujúce zastupiteľstvo, že ten bod ako prejednáme ešte raz, s tým, že sa k tomu príjme uznesenie a to uznesenie sa im zašle. To znamená, že vlastne pri našich zmenách, keď tak už tu bolo povedané, ktoré sa o 4-5 rokov bude treba územný plán posúdiť, to znamená, že oni tie žiadosti tu majú. My sme im minule hovorili, že ako takto pripravíme uznesenie, aby boli si istí, že tie zmeny, ktoré oni požadovali, že budú potom do budúcna zapracované. Tak my sme s tým potom aj súhlasili, aj v zapise sme dali, že na nasledujúce to prejednáme a dnes by sme mali k tomu prijať uznesenie. A to uznesenie v takomto zmysle, že zaväzujeme obecné zastupiteľstvo a starostov obce, aby pri najbližších zmenách, ktoré obec bude prevádzať v rámci s vlastnými prostriedkami alebo s dotačnými, tak aby tie zmeny ich, ktoré boli požadované, zapracovali do tých zmien. Tak sme sa minule ako bavili. Ja mám otázku. Áno.
keďže to bude 4-5 rokov, my môžeme zaviazať budúce zastupiteľstvo. Môžeme, lebo však nemôžu zmeniť. nech sa vyjadri kontra, lebo uznesenie, pokiaľ bude prijaté a uznesenie nikto nezruší, to znamená, že ale je to komplikované podľa mňa, lebo ty zaviazať dá, nevieš, aké bude zastupiteľstvo. no dobre, ale keď uznesenie... Či zaviažuje len, že sa bude o tom rokovať. Áno. Aby zapracovali tie zmeny z toho. To znamená, že... Nekonkrétnu zmenu, len, že sa o tom bude Áno, to znamená, že oni keď prídu napríklad a príde tu buď pán Bašta alebo pani Horňáková, donesie tu uznesenie a povie, že pánové, pred 4 rokmi alebo dňa vtedy a vtedy, 8.9. bolo prijaté uznesenie, kde sa obecné zastupiteľstvo zaviazalo, že pri nasledujúcich zmenách zapracujete naše požiadavky do toho. Už tým požiadavkám budú vyhovené, to je už iné, ale že budú zapracované. Dobre, jasne. Môže to budúce zastupiteľstvo zrušiť uznesenie, ktoré sme dali v tejto dobe? Môže nezaviazuje na konkrétnu zmenu, len, že sa tým bude zaoberať. A či sa bude zaoberať, že vyhovuje, alebo nevyhovuje, alebo čo. Že môže zrušiť, ale pokiaľ ho nezruší, tak bude vždy platiť. Že sa bude zaoberať. Aby boli zobrané tie pripomienky. Dobre. No, prečítam potom, teraz, tak to je uznesenie číslo 8/6 z roku 2023 k bodu žiadosť občanov obce územného plánu Slivník. Obecné zastupiteľstvo Slivníku podľa paragrafu 11 odstavec 4 zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov zaväzuje starostu obce a obecné zastupiteľstvo, aby pri najbližších zmenách a doplnkov územného plánu Slivník, ktoré bude obec obstarávať vo vlastnej režii, boli zobrané pripomienky pána Baštu, pani Horňákovej a pána Štefana Pavlíka. Sú to požiadavky. Požiadavka je na preloženie cesty, aby neprechádzala po pozemkoch menovaných občanov a na rozšírenie ploch na bývanie v osade Biric. No ja si myslím, že som aj konkretizoval, takže neviem, či to... Skôr že sa bude tým zaoberať. A ja už, čo keď nastane taká situácia, že tá cesta tam bude musieť byť. Z titulu rozvoj regiónu, z titulu neviem jakého. No ja tu mám že keď bude zaobstarať, boli zobrané pripomienky, to sú ich pripomienky, alebo pripomienky, alebo žiadosť vlastne, to boli... Že nezapracovalo zobrané. Či keď sa to bude riešiť, že tie podmienky boli už, či sa to schváli, neschváli? Boli zobrané pripomienky pána Baštu, pani Horňákovej a pána Pavlíka, hej? No tak. Už máš žiadosti tu. No mám. Takže dobre som, že potom, aby boli zobrané ich pripomienky do tých. No ja si myslím, že... Uznesenie, že slúbime, že pri najbližšom, že nepôjde to z ich peňazí, tak to oni asi hlavne chceli, že to bude akože keď obec bude... No, takže pri najbližších zmenách a doplnku územného plánu, ktoré bude obec obstarávať vo vlastnej režii, hej. To znamená, že buď z dotáciou alebo z vlastných prostriedkov boli zobrané pripomienky tých menovaných osôb. No, to je nová karta. No, lebo ja keď som im slúbili, že im potom aj dáme to uznesenie ako výpis formou uznesenia. žiadosti. Tak Formou žiadosti. pripomienky, dobre, formou žiadosti. Lebo tú žiadosť podali. A oni podali, majú ju tu teraz. Dobre, no takže pripomienky formou žiadosti. To znamená, že oni to uznesenie dostanú, výpis a vlastne môžu prísť potom predložiť, že ale tu ste nám dačo slúbili inak, hej. A už to tu bude, či zapracovať ich musia, či sa im vyhovie, nevyhovie, to už teraz neviem. Zaoberať sa budú tak, skrátka, zaoberať. Nie, nechajme, že by to sa vedela, že
že sa jedná o cestu. Dobre, tak uznesenie som vám prečítal s tým, že sme ho doplnili. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia, kto je za. Je niekto proti, zdržal sa hlasovania. Bod číslo 9 je to rôzne. Vyhodnotenie akcie Deňovce Slivník. Ja som vypísal asi, že jak sme finančne s tým vyšli. Takže obci Slivník bolo sponzorsky dané 900 eur, ktoré nám veľmi pomohli od našich občanov a od podnikateľských subjektov. Výdaje sme mali 900 eur, to boli čo mám, bločky o nákupe či mesa, pohárov, tu občerstve, no proste všetko, čo išlo na bločky, v hodnote 900 eur. Potom ozvučenie bolo 300 eur, skupiny jednotlivé, čo sa vyplatilo, po 250 eur, to znamená, že tam bolo 500 eur, za diskotéku 100 eur, potom skákací hrad 235, občerstvenie, čo bolo vonku, čo sme doplácali, ktoré boli sponzorské, a potom obec koredovala 400 eur, potom kamera 150 a TikTok 500 eur. To znamená, že spolu to je 3085, boli celkové náklady, z toho 900 eur bola dotácia od sponzorov, takže obec vyšlo na 2185, zhruba 2200 eur. Takže oproti minulom roku, keď sme zaplatili len 3000 anderovi, tak sme teraz lepšie na tom. Takže okolo 2200 eur. Takže asi tak, že by ste vedeli, že aké náklady asi, čo nás to stalo. A to ešte musím pripomenúť, že poľovnícke združenie z toho platilo týchto trubačov, sokoliarov a tú lesnú pedagogiku, čo bola, takže toto nám pomohli ešte oni, tak. V podstate to boli ich sponzori. To tiež akože sponzorský, to išlo. Dobre, takže toto potom sme si odsúhlasili bod osúveť, tak je to vlastne o týždeň. My sme tam boli sme tam pokosiť, rozhodnite aj vy, že či ideme do tej akcie, nejdeme, pokosené tam je, tam už treba potom len vyniesť tie lavice, čo nosíme, ale s tým, jak každý rok, že je obava, že keď poprší, tak bude problém. Ja som tam bol včera s obecným autom, tak teraz sa dá ísť, je slucho, dá sa ísť. No tak, ja neviem, vyjadrite sa k tomu, že rímokatolícka by mala byť. Ja som hovoril už aj s farármi, že v prípade, že budeme súhlasiť aj tak, že jak oni, takže oni s tým akože nemajú problém. Že niekým nám potom vedieť, lebo vlastne zajtra potrebujú zapracovať do programu, či sa ide, alebo bude dole každý sám mať. Tak ja osobne keď môžem povedať, ako poslanec, ja s tým súhlasím, lebo to je v podstate taká tradícia. Keď bude nejaké zlé mimoriadne počasie, tak potom sa to zruší a ľudia normálne... Minulý rok takisto bolo, že ráno sa rozhodlo o tom, že sa nejde. Počasie my neovplyvníme, takže keď bude... Ja hovorím takto, jak tu bolo povedané, že už akože tradícia, no tak urobme všetko preto, ako keby malo byť, že by to bolo. No, tak vlastne my tam potrebujeme už len dokosiť s malými kosačkami a treba tam tie lavice urobiť. Neviem, či si to zoberie, lebo ja to nemám s kým toto veľmi robiť, lebo ja tu nemám ľudí. Či by sme išli my ktoré po obede tam a
lebo vlastne tam treba narezať nejaké, kde podkladáme potom pod plošňu, že by ten prehyb nebol. Ale stadiaľ bereme plošne, bereme stadiaľ palety, máme tu tie betónové kocky, ktoré dáme na sebe a plošňu, takže na sedenie. Toto tu všetko máme, to netreba vyniesť a dorezať tam veci pod lavičky, tak neviem, či sa dohodneme my dajak, alebo dajak to sú. No do štvrtku to treba urobiť. Najlepšie by bolo, keby sme štvrtok po obede, alebo kto by mohol, že by sme tam potom zobrali s traktorom, to by niesli hore a vlastne to poskladali, to už bude treba to poskladať. Ja chcem ešte tam aj natrieť trošku strechu, ale to už naši ľudia, ak cez týždeň namýšľajú. Keď nie, tak potom budem musieť s našimi to riešiť, s tým, že ja nemám ľudí, lebo ja tu mám 3 zamestnancov. A to... Ja môžem aj po obede. Každý deň. To na hodinky. No a tak keby sme išli napríklad do nejakej 3., 4., tak to by sme si ihli. Ja na to stále do 6. káci. Ktorá bude môcť. Ja štvrtok by som vedel, lebo som po službe. A ja sa budem snažiť, že by som okolo 4. bol doma. Takže tam je to jedno 4. do 6. po 7. tam akože, no teda 4 na 8, tak to lese už je taký čas. Má, no ale tak dá sa od 4. do 6. po 7. to sa dá urobiť. Lebo tam treba to porozkladať, hej. Dobre, ja tam vybenem na školku. Dohodneme sa tak, že potom štvrtok do nejakej 3., 4., hej. Že by sme potom... Po 4. No to dobre, no tak by sme potom... Ja s nimi tam pôjdem, vykosíme, čo treba, pripravíme, ešte možno tam dačo pofarbíme, keď sa dá. Ty čo môžeš. A potom by sme štvrtok to vyniesli a už pripravíme tak na fikce, že... S tým, že možno bude nejaká účasť bude, keď z toho roku, že tam príde 30 ľudí alebo koľko, tak príjme do budúcna, ale ja som za to, že treba. No ono, keď počasie také, jak je teraz, tak je to iné, no ja si myslím, že účasť tam vždy dobrá bola, keď bolo dobré počasie, hej, takže... Vlastne dobré počasie na budúci týždeň. Po COVID minulého roku pršalo, som 3 roky nebolo. Čo? To vlastne dáš, keď na prekvapilo. Piatok dobre, na štvrtok dáš vlastne. Uvidíme. Do štvrtku je ešte piatku je veľmi ďaleko, hej, takže predpovedajú, ale sa to veľmi rýchlo mení. Dobre, takže tak sa dohodneme. Ja mu robím z našej strany, čo budeme môcť, že by sme pripravili a potom už by sme štvrtok uvidíme, aké bude počasie, vybehneme tam, tu zoberieme s traktorovou vlečkou, to naraz sa všetko vyvezie, môžeme sa rozložiť a že bolo piatok pripravené. A môže byť tak minulý rok, že takisto bolo pripravené a sa povedalo v ten deň, že koniec, vyhlasili sme do rozhlasu, že sa nejde, lebo to je najväčší problém je tu od Hajenky cez pole. Lebo tam v lese sa dá prejsť hoci po prši, lebo tam je z kameni. Ale cez pole tam je... Keď som nie, jak bola to, hlavne keď iba tak menej poprší. Jak mimo celkom. Dobre, takže potom stačí k tomuto bodu, sme sa vlastne dohodli a bod číslo 10 je diskusia. Nech sa páči, kto chce, buď veciam, ktoré sme prednesli tu, alebo nejaké iné. Nech sa páči, otváram diskusiu. Ako ešte sa vrátim naspäť tomu budovnému plánu. Kiu robil aj Žukom, je veľmi dobrá vec, lebo na budúci rok je nový stavebný zákon. A tieto veci trebalo vám poriešiť, takže ja si myslím, že je to veľmi potrebné, čo ste vy urobili. Som chcel povedať, ale... Svobodná žitá 30 eur, má tam zelenú túto, ešte neviem, že ono rok... Len toto, čo povedal pán starosta. Ty by som tam postavil garák, príde nový stavebný zákon a to rovský prúser. No ale ani by nemohol, lebo ja by som nedal povolenie. Hovorím, keby postavil. Keby postavil. Chápeš? Potom nie je úplne jasné, ale to poznám, čo som povedal. No, lebo ten nový stavebný zákon bude veľmi prísny, čo?
nemám informácie, takže treba si vysporiadať veci doma, čo to jak má. No, aj teraz mi už ľudia tu volajú, lebo dodatočné povolenie stavby, tu všetko existuje, dá sa to urobiť, len treba počítať s tým, že za ešte raz taká odkladná, 100%. To znamená, že za stavebné povolenie, keď sa teraz platí 50, tam je, nie ešte raz, to myslím, že až trojnásobná sa dáva, že 150 sa platí. Jedna vec je to, ale druhá vec je to, že toto, čo je postavené, s tým bude problém. No, zlegalizovať. Zlegalizovať. No dobre, má kto ešte také veci do toho? Stíhame podľa. Dobre, keď nikto nemá nič, potom ďakujem vám za účasť a prajem ešte príjemný večer.